Priatelia, áno, ste tu správne, ideme si predstaviť ďalšie bicykle, tentokrát slovenský výrobca Kelis, elektrobajky Tajen R10, R50, to sú dámske modely, tieto krásne farby, dúfam, že sa vám bude páčiť a ja som z nich nadšený, ale už sú tam veľmi pekné predaje a modely pánske Tigon, označenie, takisto sa robia R10, R50, R90, ideme si povedať rozdiely, v čom to je, ako to je, prečo sa tá cena dvíha a prečo sú tie bicykle tak úspešné, či už u nás na predajni, alebo jednoducho na trhu. Kubica Šport, poďme na to. Určenie týchto bicyklov je to klasický horský bicykel, za mňa najuniverzálnejšia záležitosť, to znamená aj pre menej náročného na nejaké cesty, svažnice, do prírody, nejaké také nenáročné chodníky, vyšlapať si nejakú svoju obľúbenú chatu, nejaké pekné prevýšenia, trošička sa odpratať z mesta a ísť niekde do prírody, úplne perfektné, ale dobrý bicykel aj na takú cestu po asfaltke úplne bez problémov. Sú to HT, to znamená hardtail, odpružená predná vidla, zadok pevný, takže kto nepotrebuje mať odpruženú zadnú časť, tak ušetrí trošička peňažkov a môže si zase dokúpiť niečo iné. Je dobre vedieť, že modely Tajen sú dámske, už aj farebne to pekne vidieť, a modely Tigon sú pánske, čiže pre pánov. A teraz poďme k tej cene alebo k tým výbavám. Tajen R10 znamená, že je to bicykel pre menej náročného jazdca, alebo teda ten základnejší. Všetky tie bicykle majú Panasonic motor, 95 Nm. Naozaj motor je dostatočne silný, by som povedal z tej top 5. Bosch, Shimano, Yamaha, Brose, Panasonic, papierovo hádam aj najsilnejší, 95 Nm. Ale je to veľmi porovnateľné. Čo je dôležité, ten motor je absolútne bezproblémový, minimum reklamácií, respektíve ja ani o žiadnej neviem. Takže naozaj motor fantázia v kombinácii so 725 Wh batériou, čo je nadštandard dnešnej doby. Môžete sa teda voziť celý deň, jak sa hovorí, od rána do večera, tak budete mať dosť šťavy. Samozrejme, batéria je odnímateľná. R10 má vidlicu s 12 cm zdvihom, prúžinová s možnosťou takou pritvrdenia, pevná osa vpredu, pevná osa vzadu, na Shimane Shimano kotúčové brzdy hydraulické, 180 mm kotúče a vzadu je 9 kolečko, takáto klasika s Altus prehadzovačkou. Keď si pozrieme alebo porovnáme aj kolieska, tak na modeli R10 sú klasické dvojstenné rafiky, mierne užšie, takisto aj plášte 225-ky, čiže taká klasika, nie je to niečo myslené do extra mokrého terénu, taký ten pekný univerzál, keď to je dobre nafúkané, idete po tom vrchu a v teréne vám chytajú aj tie bočné štupliky. Model R50 má už také pevnejšie, širšie rafiky, vnútorná šírka 30, sú to KLS Varor 30, čiže aj zvládnu náročnejšiu jazdu v teréne a sú tu aj nobiniky, plášte s hrubšou vzorkou, takže celkovo ten bicyklik je troška stavaný do náročnejšieho. 27,5 má šírku 2,6, 29 majú šírku 2,4 Schwalbe nobinik. Čiže perfektný bicykel pre takého mierne náročného jazdca, ktorý chce bezproblémový motor, veľkú kapacitu batérie a solidnú, spoľahlivú výbavu na bežné rekreačné vozeničko, kde možno dole kopcom není taký agresívny, má také bežné jazdenia, nechce nejaké skoky, driftovačky a také, ale normálne bežne sa povoziť a nepúšťa si to dole kopcom nejak výrazne agresívne, keď to tak poviem. To isté je samozrejme aj v Tigone pre pánov v R10 a plynule prejdeme na R50, o čo je lepšia. Model R50 je najpredávanejší u nás na predajni. Je to taká zlatá stredná cesta, by som povedal, čiže kto už chce trošička jazdiť aj také
nespevnené veci a chce taký zase trošička komfortnejší bicykel, hlavný rozdiel R50 má vidlicu vzduchovú, to znamená, viem si ju nafúkať podľa svojej váhy. Má olejové tlmenie, ktoré si viem nastavovať. Má možnosť zamykania, čo si myslím, že sa až tak nevyužíva, ale hlavne ide o to, že tá vidlica má olejové tlmenie. To znamená, ten spätný chod je regulovaný prietokom oleja. Tá vidlica je výrazne komfortnejšia, není taká ubúchaná, keď pôjdete nejaké nerovnosti, že ten spätný chod naozaj funguje a je to také citlivejšie, komfortnejšie. Ďalšia výhoda je, že to je hlavne pre toho, kto je výrazne ľahší alebo výrazne ťažší, tak vidlicu si viem nafúkať podľa svojej váhy. Tak viem si to pekne prispôsobiť. Samozrejme tá vidla je hodne dôležitá, hlavne pri takom terénnejšom, agresívnejšom štýle jazdy. A ďalší výrazný rozdiel oproti R10 je v tom, že je tu vyššia rada prehadzovačky, je tu Shimano Deore alebo nový Qs a je tu vzadu 10 kolečko s výrazne väčším rozsahom zadného ozubenia. Je tam 46. Ide v podstate o to, že vy keď šlapete na nejakú chatu alebo hore nejakým horským chodníkom, niečo prudké, 10, 15, 20% stúpanie a nechcete ísť zrovna nejaký vyšší mod, chcete si aj trošička zabicyklovať, tak je dobré, aby tam bol takýto veľký rozsah alebo takáto extra ľahký prevodník, lebo ten motor potrebuje stále tú kadenciu. On nepotrebuje ani tak watáž, aby ste do toho dúpali, ale skôr tú kadenciu. Takže takto môžete ísť na podpore, aj troška za svoje a pekne vám ten motor dopomáha. Kdežto keď tamto najväčšie koliesko ako keby nie je chyba, tak v podstate musíte ísť troška za svoje, alebo potom to kompenzujete výkonom motora. Tak niečo z tohto, prečo by som si kúpil tú R50 alebo prečo je populárna. Toto je v pánskej verzii takáto nádherná zelená, úplne moderná, veľmi pekná farba Magic Green a v dámskej verzii takisto sa robí aj v týchto dvoch farebných kombináciách. No a poďme si ukázať najvyšší model z ponuky. Toto je Tigon R90, je aj Tayen R90 pre dámy. Tigon R90, vyššia kategória preto, lebo mám tu v cene už teleskopickú sedlovku, veľmi praktická záležitosť. To znamená, idem dole kopcom, sedlo si viem spustiť, môžem si ho spustiť menej alebo úplne. Je ten bicykel výrazne hravejší, dole kopcom taký funny efekt, môžem si nadskočiť, podskočiť, som si istejší aj v takých nejakých schodoch a v úplne prudkých klesaniach. Perfektná záležitosť. Druhá taká funkcia toho sedla, na ktorú si veľmi rýchlo zvyknete, že si nastupujete, vystupujete úplne v pohodličku, takže celku fajn. Samozrejme je tá teleskopická sedlovka možnosť dokúpiť aj časom na ten nižší model, to je úplne bez problémov. Treba rátať cenu zhruba plus 200 €, záleží tiež od kvality tej teleskopky. Ďalší výrazný rozdiel je v tom, že je tu vidlica RockShox 35, ktorá má zase hrubšie nohy, prepracovanejšie, aj pruženie, aj tlmenie. Hej, ten chod je zase taký hladší a tá vidlica hlavne je tuchšia, čiže zase pre náročnejšieho, kto chce chodiť väčšie bomby dole kopcom a chce si to tou svojou svažnicou alebo svojim nejakým trailikom pustiť rýchlejšie, tak to pre ňoho má zmysel. Samozrejme tá vidlica má vzduchovú patronu, tlmenie a s možnosťou takého primknutia, kompresie, hej, takže už iba malinko to pruží. Vzadu je 12 kolečko, radenie Deore, prehadzovačka XT s extra veľkým rozsahom ozubenia. Samozrejme 12 kolečko je aktuálne najviac, čo sa týka prevodov. Ide o to, že keď je tam aj viacej tých prevodov, tak ak má človek svoju obľúbenú kadenciu, tak si ju v tých viacerých prevodoch rýchlejšie nájde alebo lepšie nájde. No a čo je ešte väčší rozdiel, alebo oproti tej R50 rozdiel, že sú tu štvorpiestikové brzdy. Štvorpiestikové brzdy rozpoznáte podľa toho, že majú
zväčša takéto dva krúžky, čiže 2 piestiky z jednej strany, 2 piestiky z druhej strany, ktoré stlačajú kotúč, čiže spolu 4, takže sú to štvorpiesty. Štvorpiesty sú zase lepšie, alebo účinnejšia je tá brzda, čiže má to zmysel pre toho, kto je troška ťažší, alebo chce naozaj účinné brzdy, alebo má agresívnejší štýl jazdy. Ja som zabudol spomenúť pri R50, že ona má lepšie rafiky, takže aj tu sú už širšie rafiky, 30-ka vnútorná šírka a sú myslené viacej na terénne jazdenie. Poďme si ukázať displej, lebo to neuvidíte nikde v popise. Displej je úplná taká klasika, je veľmi intuitívny, jednoduchý. Čo je dôležité, sú tieto dve šipky, kedy si pridávate ten jednotlivý mód. Máme ich tu prvý Eco, druhý štandard, tretí automatický mód a štvrtý high, to je ten najvyšší, kedy vám najviac dopomáha motor. Ten auto, to znamená, že po rovine vám pridáva menej v závislosti od tlaku na pedále, hore kopcom vám pridáva viacej, super. Stav batérie a kilometre, koľkatko idem, a týmto ičkom sa preklikávam cez ďalšie okná, môžem si nechať takto, aby som videl dojazd, stav batérie, priemerná rýchlosť, maximálna rýchlosť, vzdialenosť, akú mám kadenciu, aj toto je celku zaujímavé. A tuto je aktuálna rýchlosť. Zaujímavé tlačítko, jednoduchým podržaním alebo držaním vám ten bicykel ide sám, je to funkcia walk. Keď teda nechcem pedalovať, ale hore kopcom tlačím ten bicykel, tak bicykel ide sám v závislosti od toho, čo mám vzadu prehodené. Čím mám vzadu menej, na menšom kolečku, tým ten bicykel ide rýchlejšie. Veľkosti rozlišujeme u dámskych bicyklov S-ko, ktoré je na 27,5 palcových kolesách. To je konkrétne toto, takýto pekný, malý, šikovný. Je to zhruba od výšky 157 do výšky 167 plus minus. Potom M-ko, to už je na 29 palcových kolesách. Veľkosť M je zhruba na výšku od 166 do výšky 175 cm. L-ko je už potom ako pre ešte vyššie dámy, tie ani vo všeobecnosti nemávame bežne skladom, ale nie je problém ich objednať. No a pánske veľkosti, tuto máme štandardne ML, XL, M-ko vypadá takto. Je to kelisacké M-ko je malinko väčšie ako iné M-ka, ale nie je to veľký rozdiel. Kedysi to Kelis mal väčšie rozdiely, teraz už to M-ko dá sa povedať, že je také štandardne, respektíve malinko väčšie. No a veľkosť L vypadá takto. Ja mám 185 cm a za mňa je to L-ko úplne fajn. Čo sa týka posedu, geometrie, to sme si moc nepovedali, ale je to taká úplná klasika, nie je to nič nejaké progresívne alebo nejakým spôsobom hypermoderné, je to skôr taký ten bežný rekreačný bicykel, čiže nie je to ani široké rajdy, ani nejaký kraťučký predstavec, je to robené pre toho skôr rekreačnejšieho bajkera, ale vyššia hlavová trubka, troška dlhší predstavec, klasická šírka rajdov, pekné, pohodlné, tak rekreačne fajn ladené, čo si myslím, že klasický rekreačný jazdec využíva. Samozrejme, kto chce, už si to vie individuálne prispôsobiť podľa seba. No a sú vyrábané aj veľkosti XL, ktoré sú už naozaj hodne vysoké a tie sú zhruba od výšky 190 a viac. No dobre, toľko dnešná recenzia. Dúfam, že vám to dalo niečo do života, prípadne vám to pomôže s výberom. Vonku je už pekne, jar začala tento rok výrazne skôr, takže už treba zbierať nejaké tie kilometre, aby potom človek bol cez sezónu pripravený. Sem tam nejaký maratónik alebo nejaký ten pretek, dúfam, že sa podarí. Kubica Šport, elektrobicykle Žilina, Kubica Šport, Liptov, sme tu pre vás s top servisom, s top výberom. U nás si sprostosť do chalupy nekúpite. Čau.